Ak nie, tak ma normálne odpál, povedz nič. No, nemôžem ťa bohužiaľ odpáliť, lebo tých horúcich noviniek sa u nás naozaj veľa vyrába. Každý rok to tam strieľame rad za radom. Jedna z tých najväčších noviniek je momentálne pásový schodoles Sherpa od firmy KSP, ktorý veľmi rád prezentujem ako schodoles vhodný pre ženy. Je to z toho dôvodu, že schodoles je zariadenie, ktoré vám vlastne pomôže presunúť osobu na vozíku po schodoch. Robia sa v dvoch variantách pre mechanické aj elektrické vozíky, ale vráťme sa k tomu, prečo je tento schodoles, konkrétne tento jeden typ, najvhodnejší aj pre ženy. Je to z toho dôvodu, že pri schodoleze sú dve fyzické úkony, ktoré verím, že nie sú úplne ľahké vykonať. Jedno je naklopenie klienta a druhé je posun po rovine. Na tomto schodoleze sa nám podarilo odstrániť tieto dve bariéry pomocou naklapacieho ramena a automatických výsuvných koliesok. A taktiež počúvame rady našich klientov a už aj svieti, takže máme pridané osvetlenie na tomto schodoleze, takže nemusíte sa báť presunu v skorých ranných hodinách alebo takto v decembri, keď už nám skôr zapadá slnko, že by ste nevideli na schody. Ďalšou veľmi horúcou novinkou sa presunieme k stoličkovým výťahom. Máme stoličkový výťah hodný na rovné schody, konkrétne tento model sa volá Lane a je vhodný do interiéru. Ale čo je na ňom také výnimočné? V prvom rade je to kolaj, po ktorej tento stoličkový výťah jazdí. Veľa stoličkových výťahov má kolaj tvorenú do tvaru dosky, do tvary hranolu, tak? A tento náš model Lane má do tvaru dosky. Celková šírka dráhy je iba 6 cm. V porovnaní s inými modelmi, ktoré majú 15 až 20 cm šírku dráhy, je to výrazne ušetrené miesto. A to je tak všetko z týchto našich noviniek. Ja ešte musím doložiť, že stoličkové výťahy majú už ako jediné aj tie priame stoličkové výťahy elektrické natáčanie. Čiže netreba sa bať ozvať. A za posledný rok sme inovovali skoro všetky produkty. Takže kľudne sa rozívajte. Ďakujem vám. Ďakujem, myslím, že Monika Jakub absolútne perfektne, len pripomeniem, stánok je vedľa réžie alebo takto oproti